Rodák z Bratislavy sa dožil len 30 rokov. Písal vlastné básne, poviedky, scenáre, filmové a hudobné kritiky. Študoval scenaristiku na Akadémii múzických umení. Tomáš Petšivý. Keď ako jeden z prvých Slovákov podpísal Chartu 77, vyhodili ho zo školy. Búril sa proti spoločenskej a politickej situácii v Československu, proti normalizácii. Počas výkonu vojenskej služby ho vojenský súd odsúdil na 10 mesiacov väzenia natvrdo. Neskôr pracoval ako kurič či strážnik. Štátna bezpečnosť EŠTB ho začala prenasledovať, volať ho často na výsluchy a snažila sa ho prehovoriť, aby donášal na svojich kamarátov. V máji 1986 bolo jeho telo v značnom rozklade nájdené mŕtve v jeho byte. Príčina smrti bola dodnes neobjasnená. Hovorilo sa o samovražde, predávkovaní liekmi či alkoholom. Bolo to však podozrivé, keďže Tomáš mal prisľúbené, že za pár týždňov môže legálne opustiť republiku.